Dobrý deň, dámy a páni, vitajte na tlačovej konferencii po rokovaní vlády. Informovať vás bude predseda vlády Eduard Heger, štátny tajomník ministerstva financií Marcel Klimek a štátny tajomník ministerstva hospodárstva Peter Švec. Pán premiér, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážne dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás informoval o dvoch bodoch v tomto tlačovom výstupe, ktoré sme schválili dnes na vláde. Týkajú sa energetiky a pomoci domácnostiam a pomoci samosprávam. Ak dovolíte, začnem samosprávami. Ako viete, vláda pripravila pre samosprávy kompenzáciu z výpadku príjmov z dôvodu daňového bonusu. A táto kompenzácia bola schválená vo výške 525 miliónov, kde 325 miliónov bola náhrada príjmu z daňového bonusu s vplyvom na daň z príjmu fyzických osôb. A potom 200 miliónov sme schválili na pomoc v energetike, alebo teda so zvýšenými cenami. Keďže sme v intenzívnom kontakte so samosprávami a ďakujem veľmi pekne za veľmi korektný vzťah, ktorý s nimi máme a aj konzultáciu, ktorá prebieha na takých dvojtýždňových cykloch, tak sme pristúpili ku kroku, že sme teraz schválili v skrátenom legislatívnom konaní úpravu, že peniaze, ktoré dostávajú z daní z príjmu právnických osôb, mali dostávať počas tohto roka každý mesiac jednotlivé dávky a teda sumu vo výške viac ako tých 200 miliónov. Dnes sme rozhodli na vláde, že práve túto sumu, tých 244 miliónov, dostanú vyplatené jednorázovo do konca apríla. To znamená, že samosprávy takýmto spôsobom dostanú výrazne viac hotovosti na to, aby dokázali práve v týchto mesiacoch zvládnuť tie vyššie ceny energií, aj vyššie ceny akýchkoľvek tovarov, čiže inflácia, ktorá má na ich obstarávanie vplyv. Okrem toho samozrejme beží pomoc na ministerstve hospodárstva, kde sa v rámci schémy zapájajú a dávajú si preplatiť ten rozdiel, ktorý je nad 199,99 eur. Takže to je prvá pomoc, ktorú sme teraz schválili. Ako som povedal, je to po konzultácii so samosprávami. Dospeli sme k tomuto záveru spoločne a okamžite sme pripravili takýto zákon, aby sme ho schválili na vláde. Posielame ho do parlamentu. Predpokladám, že parlament by ho mal do konca týždňa schváliť. Nepredpokladám, že by niektorý poslanec nechcel pomôcť samosprávam v tomto dôležitom čase, o to viac, keď je to výsledok vzájomných rokovaní. Na záver teda ešte raz ďakujem samosprávam, či už teda je to ZMOS, či už je to Únia miest Slovenska, alebo zástupcovia samosprávnych krajov za veľmi konštruktívne rokovania, ktoré samozrejme budú ďalej pokračovať, aby sme monitorovali celú tú situáciu, ale v tomto momente je to veľmi, veľmi silná injekcia vo výške viac ako 240 miliónov eur. Druhú dôležitú pomoc, ktorú sme schválili, je všeobecný hospodársky záujem, ktorý nadväzuje na tohtoročnú pomoc domácnostiam. Ako viete, ceny elektrickej energie sú zastropované pre tento rok a vyrokovali sme ešte minulý rok so slovenskými elektrárňami, že silová zložka bude pre rok 2023 aj pre rok 2024 61,21 eur za megawatt hodinu. Dnes sme schválili práve toto nariadenie, aby budúci rok opäť bola zastropovaná cena silovej zložky vo výške 61,21. Je to teda silný odkaz domácnostiam na Slovensku, že aj budúci rok budú mať silovú zložku zastropovanú práve v tejto výške, čo je opäť výrazne pridaná hodnota v porovnaní s ostatnými krajinami v Európe. Je to výsledok dohody, ktorú sme vyrokovali ako vláda na to, aby sme dokázali našim domácnostiam pomôcť a výrazne myslím, že pomôcť práve s účtami za energie. Takže toto sú dve veci, ktoré sme schválili a mám tu so sebou aj pána štátneho tajomníka za ministerstvo hospodárstva, aj za ministerstvo financií v prípade, ak by ste mali nejaké konkrétne otázky. Nech sa páči ešte pán štátny. Nech sa páči, ale môžete tam dlho. Ja možno doplním. V súčasnosti poskytnuté nové finančné nástroje na pomoc samosprávam presahujú oproti koncu minulého roka viac ako 3/4 miliardy eur nad rámec zdrojov, ktoré samosprávy očakávali. Ako už pán premiér uviedol, 325,8 milióna predstavujú
podielové dane z dane z príjmov právnických osôb, ktoré vláda vyčlenila na kompenzačné opatrenia pre samosprávy. Ďalších 200 miliónov predstavujú už spomenuté schémy pod ministerstvom hospodárstva na kompenzáciu energií. Ale okrem toho sú tu dva ďalšie nové nástroje na pomoc samosprávam, a síce je to tzv. Fast Care, to je projekt kompenzácií, ktoré slovenská vláda vyrokovala s Európskou úniou v objeme 127 miliónov, a zároveň entita ministerstva financií, tzv. Slovak Investment Holding alebo SIH, vyčlení úverové nástroje v sume 115 miliónov pre župy, alebo teda vyššie územné celky. Dokopy takmer 768 miliónov, teda viac ako 3/4 miliardy, predstavuje masívnu subvenčnú pomoc, finančnú pomoc pre tento rok, pre samosprávy, aby prešli týmto náročným obdobím v čo najväčšom kľude a pokoji. Zároveň len doplním kvantifikáciu k tomu, čo uviedol už pán premiér. Oproti dnešným trhovým cenám, dnešné futures sa pohybujú pri silovej energii zhruba na úrovni 140 eur, respektíve Slovak Future je na tejto úrovni, tak to opatrenie vo všeobecnom hospodárskom záujme, ktoré dnes vláda schválila, predstavuje úsporu pre domácnosti vrátane DPH takmer 600 miliónov eur, čo je opäť obrovská úspora pre každú jednotlivú domácnosť, inak povedané viac ako 100 eur na každého obyvateľa Slovenska. Ďakujem veľmi pekne. Ja len ešte doplním, že ten vzťah medzi samosprávou a štátnou správou je kľúčový preto, aby sme dokázali občanom poskytovať kvalitné služby, a preto na ňo aj poukazujem a chcem sa poďakovať z tohto miesta aj samosprávam za všetku pomoc, či už to bolo pri utečeneckej kríze, ak môžeme takto nazvať, alebo počas pandémie. A preto je dôležité práve v tomto čase energetickej kríze im takýmto spôsobom pomôcť, pretože navzájom sa doplňame a pomáhame si, takže to už len na záver. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Poprosíme k téme. Televízia Markiza. Dobrý deň, Martin Poručka, Televízia Markiza. Pán Klimek, ak vás môžem poprosiť, trochu mám hokej v tých číslach. 325 miliónov eur je z tých firemných daní, ale dnes sa rozhodlo o 224 miliónoch. Dobre to chápem, že časť tých peňazí už tie samosprávy dostali, áno? Presne tak. Ako povedal presne pán premiér, 244 miliónov z týchto 358 miliónov by dostávali samosprávy v 9-12 z vyššej časti roku, ale dostanú ich hneď v apríli, jednorazovo. Lebo, zjednoduším to, ale v bankovníctve sa hovorí, že firmy nezomierajú na výsledovku, ale na cash flow. Najmä menšie obce v našich diskusí, ktoré sme mali so Osmosom, indikovali potrebu cash flow. To znamená, že potrebujú čím skôr pomôcť hotovostne, aby mohli platiť tie zálohové faktúry alebo svoje náklady. To znamená, to, čo dnes urobila vláda, návrh zákona v skrátenom legislatívnom konaní po dohode so samosprávami, teda s MOSom, Úniou miest Slovenska a SK8, bolo, že tie platby, ktoré mali predbiehať v 9 mesiacoch do konca roka, všetky sa združia do jednej platby, a to aprílovej. Čím pádom dostanete, ako keby ste dostali 9 budúcich výplat v budúcom mesiaci. Ďalej 200 miliónov, neviem, či bola otázka ďalej. 200 miliónov sme vyčlenili ako vláda na energokompenzácie. Tam je tá schéma, ktorá je vypísaná pod ministerstvom hospodárstva, ktorá sa bude čerpať, alebo sa teda začína čerpať. A tie dve ďalšie schémy, ktoré som spomínal, je, že vláda Slovenskej republiky dohodla s Európskou úniou v rámci balíka pomoci s utečeneckou krízou a s vojnou na Ukrajine, balík pomoci pod označením Fast Care, kompenzáciu vo výške 127 miliónov pre samosprávy. Tá kompenzácia je veľmi jednoduchá, odvíja sa od počtu prijatých utečencov. A v tomto režime je to aj v zásade odpoveď mnohým tým hoaxom, že ako slovenskí občania budú doplácať na... To je to, o čom informovalo minulý týždeň ministerstvo Veroniky Remišovej, Fast Care. To je tá, že na každého... Na každého ubytovaného utečenca 100 eur za týždeň. Dočasné útočisko, tak dostane presnú položku. A mimo to je ešte je úverový nástroj Slovak Investment Holdingu, čo je entita pod ministerstvom financií, taký rámec pre
vúcky, alebo teda župy v celkovom objeme 115 miliónov, o ktorom teraz s nimi diskutujeme. Takže toto dokopy predstavuje pre oblasť samospráv 768 miliónov eur, dokopy 3/4 miliardy, ktoré teda vznikli koncom, respektíve v priebehu tohto roka, a samosprávy ich nemali vo svojich očakávaniach z minulého roka. Tak ako samosprávy podali silne ruku, pomocnú ruku v pandémii a teda aj počas, alebo po vypuknutí vojny na Ukrajine, tak teraz túto silne podanú pomocnú ruku podáva štát samosprávam, aby ich prevedol cez túto energetickú krízu. Takže verím tomu, že aj oni oceňujú tento krok, veď nakoniec je to po dohode s nimi. Tak, takémuto kroku sme pristúpili. To som sa vás chcel dopýtať, pán premiér. Ďakujem pekne. To číslo 3/4 miliardy nie sa náhodou nezhoduje s tým, že je to 3/4 miliardy. To je presne ten výpadok obcí, nie, práve nie. Ten výpadok je 585 miliónov. Aha, jasné. Takže iba aká je teda reakcia obcí, že zdá sa, že už sú pomerne že situácia sa pomerne upokojila. Tak tam je presne, že viacero vecí. Samozrejme, my sme riešili okamžite tú situáciu s malými obcami, kde teda potrebovali hotovosť na to, aby vedeli prefinancovať si tie zálohové faktúry, takže to je toto, ale taktiež dostávajú teda z Fastcare, plus je vyššia daňová prognoza práve pre daň z príjmu fyzických osôb. Takže ak hovoríme o výpadku 585 miliónov, my sme kompenzovali 525, ešte koncom minulého roka sme rozhodli o týchto 500, čiže ostal rozdiel 60 miliónov. Ak tomu pripočítame prognozu najnovšiu, ktorú máme, tak je to plus 168, takže kvázi z minus 60 plus 168 sme plus 100. Dnes hovoríme nie o tom, že by sme im dávali viacej peňazí celkovo, ale dávame im tie peniaze v okamžite, čiže to okamžitá masívna pomoc obciam, ale teda tá celková bilancia plus 100 sa nenavyšuje, ale máme tam nástroj zo SIHU, ktorý je ďalších 115 miliónov a tým pádom vlastne vidíte, že tá bilancia je pozitívna. Pre obce samozrejme naďalej ostávame v intenzívnej komunikácii, aby sme vyhodnocovali, lebo toto hovoríme o plošných číslach. Ale môže byť, že niektoré obce napríklad nemali toľko občanov alebo teda toľko ľudí s dočasným útočiskom, takže v takom prípade oni z toho Fastcare možno nečerpali toľko peňazí, preto musíme ich mať pod drobnohľadom, aby sme vedeli veľmi adresne pomáhať tie, ktoré by náhodou nedostali takú pomoc, ako potrebujú. Orientujete v tej výzve od ministerstva informatizácie, ale tam ide o to, že ministerstvo robí so zoznamom ubytovaných Ukrajincov z ministerstva vnútra. Tak. To znamená, že samospráva dostane peniaze aj v prípade, že len Ukrajinec bol ubytovaný na ich území, ale samosprávu to nemuselo stať nič. To mohol byť ubytovaný u súkromnej osoby. Tá schéma, prečo sme to takto robili, lebo sme chceli urobiť čo najjednoduchšiu, aby čo najrychlejšie sa dostali peniaze do toho regiónu. Áno, mohli sme ísť výrazne sofistikovanejším spôsobom, ale práve preto, aby tie peniaze dostali samosprávy čo najrychlejšie. A svojím spôsobom ono to odráža do istej miery, že kde bol zaregistrovaný práve tento človek alebo občan Ukrajiny na dočasné útočisko, tak ostával v tom regióne, takže preto vlastne takýmto spôsobom to bolo určené. Tak som povedal, dalo by sa s tým hrať o mnoho detailnejšie, bolo by to administratívne o mnoho náročnejšie a peniaze by prišli o mnoho neskôr. Ešte pardon, jedna otázka k téme na pána Šveca. Ako zatiaľ hodnotíte teda nástup tej pomoci s energiami 200 miliónov? Není ten strop nastavený príliš vysoko? To je tu 699 eur za elektrickú energiu. Ten strop bol nastavený v lani v októbri, ak sa nemýlim, po dohode všetkých dôležitých hráčov, poviem to tak, alebo partnerov, aj sociálnych, a ten strop stále platí. My pozorne sledujeme samozrejme vývoj na trhu, ten je pozitívny, je priaznivý, hovoril to aj pán štátny tajomník ministerstva financií, cena elektrickej energie je na úrovni teraz komodity okolo 140 eur za megawatt hodinu, pri plyne je to niekde osciluje to okolo 40 eur za megawatt hodinu, čo je veľmi priaznivý vývoj. A tá schéma, keď hovoríme o tzv. 2.1, ktorá tu bola už v decembri a teraz pokračuje tento prvý štvrť rok, beží veľmi dobre a je to dobrá príležitosť vyzvať všetkých, ktorí majú možnosť sa uchádzať alebo spĺňajú podmienky, aby to určite využili. Platiť bude ešte do júna tá možnosť. Takže nepoviem vám teraz úplne presné čísla, ale bavíme sa o niekoľkých desiatkách miliónov eur, ktoré už teraz v tých žiadostiach boli schválené a sú postupne vyplácané.
Treba dodať, že pri tzv. Schéma 2.4 pre veľké, väčšie firmy, tá sa ešte doľaďuje a budeme, verím, v krátkej dobe hovoriť aj o jej nastavení pre tie väčšie firmy. Máme za sebou prvý kvartál, čiže nie sme ešte zďaleka na konci. Máme pred sebou 3 štvrte roka, preto potrebujeme s tými peniazmi zaobchádzať veľmi obozretne. Na druhej strane práve po tom prvom kvartáli vidíme, že sa nám podarilo tú zimu zvládnuť. Som veľmi rád, že nedošlo k žiadnemu prepušťaniu, nezamestnanosť naďalej klesá. Taktiež všetky firmy naďalej podnikajú, pracujú, zamestnávajú. Dokonca Slovensko tento rok bude mať 6. najvyšší hospodársky rast v Európskej únii, čo je opäť ukazovateľ toho, že sme tú energetickú krízu zvládli, lebo ak si spomeniete na jeseň minulého roku, áno, boli tu veľké obavy, že by to mohlo slovenské podniky veľmi výrazne postihnúť, ale to, že nič z toho sa neudialo, je jasná ukážka toho, že sme to spoločne zvládli. A za to vďačím všetkým, ktorí na tom participovali, či už ministerstvo hospodárstva, financií, ale aj zamestnávateľia a zástupcovia zamestnancov, lebo je to spoločná spolupráca. Ja len dodám, že aj samotná tá schéma alebo spôsob jej vyplňania je veľmi jednoduchý alebo maximálne zjednodušený. Aj ohlasy z trhu sú pozitívne. To znamená, je to niekoľkominútová záležitosť pre tých, ktorí spĺňajú podmienky, aby vyplnili žiadosť a potom aj ten spôsob vyplácania je veľmi rýchly. Ja už možno len dodám, lebo zaznieva teraz opäť veľa hlasov strašenia, ako zase Slovensko proste skrachuje a neviem čo všetko. Ale toto sme počúvali 3 roky a vidíme, že nič z toho sa nenaplnilo. Tak opäť zopakujem, tá nezamestnanosť sa nám podarila vrátiť na predkrízové obdobie, čo je jasná ukážka toho, že v porovnaní s inými krízami, ktoré sme tu mali 10-12 rokov dozadu, a to vtedy vlády žiaľ nezvládli v takejto miere. Čiže poučili sme sa z tých kríz a dnes sme to zabezpečili tak, aby občania tým postihnutí neboli takým spôsobom. Nech sa páči, ďalšia otázka. Kovaľová, RTVS. Ja by som nadviazala práve na tie samosprávy. Vy, ako ste aj spomínali, že samosprávy v podstate teraz nedostanú nič navyše, len sa im to presunie z celého roka naraz. Tie platby dostanú. Oni aj tak požadujú nejaké ďalšie opatrenia, napríklad, aby dostávali nejaký príspevok na počet obyvateľov, teda aby bol príspevok viazaný na obyvateľa. Plánujú o tom s vami aj rokovať, teda už aj už rokujú. Ako to vyzerá? Tieto rokovania prebiehajú. Ideme, dá sa povedať per partes, čiže po jednotlivých častiach. Nie je pravda, že teda nedostanú peniaze navyše, lebo sme povedali, že z tej bilancie minus 60 sú dnes v hrubých číslach, čiže v agregovaných číslach, plus 100. Takže vidíme, že tie peniaze v celkovej obálke budú väčšie, ako bol teda očakávaný a odhadovaný výpadok z daňového bonusu, čo je pozitívna správa. Na druhej strane chápeme, že tá inflácia zvýšila aj iné vstupy. Ďalšou dobrou správou je, že tá inflácia klesá a očakávaná inflácia za tento rok má byť za celý rok menej ako 10%, čo je v porovnaní s minulým rokom pokles. A takýto trend má byť aj v roku 2024, čiže klesajúci trend inflácie, čo tým pádom znižuje aj náklady jednotlivých obcí. Taktiež sa nepočítalo, že dostanú peniaze z toho fast care, čiže plus 100 plus fast care je ďalších dokopy 220 miliónov. To je pozitívna bilancia. Dnes sme rozhodli o tom, že dostanú 5 peniaze, ktoré by mali postupne dostávať do konca roka v jednej obálke. Áno, čiže dnes sme nerozhodli o navýšení peňazí, ale tieto už sme rozhodli predtým v predchádzajúcich týždňoch, takže tá celková bilancia je. Áno, rozprávame s samosprávami, ďalšie rokovanie bude budúci týždeň práve na úrovni jednotlivých rezortov, teda pracovnej skupiny, ktorá pozostáva z našich rezortov a taktiež zástupcov, či už z MOSu, Únie miest alebo ŽUP. A tie rokovania, ako náhle dokončíme, opäť budeme priebežne informovať o záveroch. K tomu všeobecnému hospodárskemu záujmu by som sa chcela pýtať, vy ste vyrokovali sumu na tých 61 eur, ide o stylovú zložku. Urso už nedávno predpovedalo, že iné poplatky zrejme rásť budú. Plánujete potom aj v týchto veciach nejaké opatrenia pre domácnosti? To všetko bude závisieť práve od toho vývoja ceny a referenčného obdobia. V tomto momente je ešte predčasné povedať, ako sa budú vyvíjať poplatky, keďže sme ešte ďaleko od konca roka. Tie cenové rozhodnutia sa robia na konci roka. Takže v tomto momente hovoriť nejaké predikcie ešte je naozaj skoro.
Veľmi pozitívnou správou je, že dnes vieme a sme schválili na vláde, že silová zložka bude opäť zastropovaná na tej istej úrovni ako v tomto roku. Čo je už prvý základný predpoklad na to, že tá cena bude výrazne lepšia ako kdekoľvek inde v Európe. K financovaniu RTVS by som sa vás ešte chcela opýtať, ministerstvo financií. Poprosíme k téme otázky, budeme mať ešte jeden briefing. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, televízia. Dobre, ja sa chcem, pardon, ešte predsa opýtať tým domácnostiam. Hovoríte, že nepredpokladáte zatiaľ nejaké zvýšené náklady na štátny rozpočet, ale naozaj, ak by tam sa tie ceny nejak vyvíjali inak, tak v podstate z pohľadu štátneho rozpočtu nevznikajú tam potom nejaké rizika, ak sa tu zastropuje na ten ďalší rok? Tak to som nepovedal. Ja som povedal, že ceny silovej zložky ostávajú zastropované na úrovni roku 2023. A druhá časť, čo som povedal, že o poplatkoch dnes hovoriť, aké budú, je príliš skoro. Čiže tam potom môžeme hovoriť, aký to bude mať dopad na štátny rozpočet. V tomto momente naozaj by to bolo vyslovene fikcia. Ja hovorím o prípadných kompenzáciách, napríklad pre SPP a tak ďalej. Čiže chápem. Dobre. Ale to hovorím, že teraz je predčasné to číslo hovoriť, lebo bola by to čistá fikcia. Ja len možno kvôli uzavierkam a týmto veciam predsa skúsim krátko, ak ste zachytili. Aj web Národnej rady a ďalšie aj štátne inštitúcie boli práve kvôli dodávke MIGov atakované od ruských anonymov, ktorí sa k tomu priznávajú, že budú takéto útoky podnikať, tak možno z vášho pohľadu. Budeme mať ešte briefing, poprosím k téme. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem, Rastislav Dubovský, Teatri. Mal by som dve otázky, aj čo sa týka teda domácnosti, aj čo sa týka vyšších územných celkov. Tak najskôr ohľadom domácnosti. Je to síce prudká asi hypotéza v takej rovine, možno aj optimistickej, ale pokiaľ by budúci rok tá trhová cena energií v podstate podliezla túto zastropovanú cenu, tak dá sa tam nejak flexibilne potom s tým ešte dodatočne hýbať, alebo je to vlastne už potom vyslovene v takej rigidnej, tuhej rovine, že toto je ten strop. Pozerali sme sa na to zľava správa, ako keď pozriete na všetky predikcie, to by bol zázrak. A v tomto momente si myslím, že nikto nepredpokladá, že by to podliezlo túto sumu. To by sme na tom boli veľmi dobré, aspoň teda opravte ma, ak sa milím. Pre nás je podstatné teraz zabezpečiť, aby tá cena zostala stabilná, tak ako je tento rok, rok 2023, aj na rok 2024. A myslím si, že toto je výzva a naozaj ten vývoj na trhu je síce optimistický, ale no, nikto z nás nevie, aké ceny budú na budúci rok samozrejme a pochopiteľne sa dá potom samozrejme nad tým uvažovať alebo analyzovať potom vývoj na trhu, ale my teraz našou úlohou je, aby tá cena bola stabilná, aby bola podľa dohodnutého memoranda, v podstate to naplnenie alebo nášho záväzku, ktorý vyplýva z memoranda tak, aby tá cena a komodita, objem komodity, jej kvalita a aj cena zostali na rovnakej úrovni v roku 2024 ako v roku 2023. Ja len poviem takú ešte doplňujúcu informáciu, aby teda možno aj diváci videli, že tá elektrická energia pred krízou sa pohybovala 30, 40, 50 eur. Keď si zoberiete len samotnú infláciu, tak už za to obdobie, ktoré odkedy tá cena vlastne vystúpala, tak vidíme, že táto cena je nižšia. Ja si myslím, že elektrická energia sa už nikdy nevráti na túto úroveň. Tie predpoklady sú, že bude určite vyššie 100 eur, takže táto cena je veľmi, veľmi atraktívna pre domácnosti. Mm-hmm. Čo sa týka ešte tých vyšších územných celkov, tak táto pomoc, ktorá im bude smerovať vlastne do konca apríla v podobe navýšenia a prerozdelenia daní, kde teda budú zarátané aj právnické osoby, tak čo sa týka ale tej pôvodnej pomoci, ktorá mala byť adresovaná zo strany ministerstva hospodárstva, tak ako to tam vyzerá vlastne splnením tejto pomoci pre vyššie územné celky a z hľadiska aj možno času harmonogramu, či sa to tam dá nejak trošku viac rozhýbať? Čo konkrétne myslíte? Keďže v podstate tá pomoc mala byť smerovaná z ministerstva hospodárstva, aj? A tento návrh zákona, ktorý... Myslíte tých 200 miliónov na pomoc s preplacením faktúr, tak? Áno. Čo sa týka tohto. Keďže toto v podstate je také, dá sa povedať, sanovanie vlastne toho nejakého zdlhavého procesu, ktorý prebieha zo strany ministerstva hospodárstva. Takže ako to potom vyzerá práve s tou pomocou z ministerstva hospodárstva? Nie, tam si to rozdielme. Ja som len rýchlo zopakujem tie čísla. Výpadok pre všetky samosprávy, vrátanie samosprávnych krajov, teda ŽUP, bol 585 miliónov. My sme ešte koncom minulého roka rozhodli, že im vykompenzujeme 525. Opäť pre všetkých, vrátanie ŽUP.
Čiže ostal deficit 60 miliónov. Následne sme rozhodli, tam sme vlastne tých 168 miliónov je väčší výber z dane z príjmu fyzických osôb, prognóza najnovšia. Takže sme sa dostali, tento 60 miliónový deficit zanikol a do plusu je 100 miliónov. To je celková obálka za celý rok. Čiže už tu vidíme, že samosprávy majú o 100 miliónov viac, ako predpokladali a ako by mali, keby daňový bonus nebol schválený v parlamente. Čiže už dnes vidíme, že majú o 100 miliónov viac, ako je kompenzácia, plus teda ďalších 117 miliónov na to je ten fast care. To je už vyše 200 miliónov. A dnes sme rozhodli o tom, aby mali tie peniaze skôr. Čiže majú približne o 200 miliónov viac a dnes ich ešte budú mať skôr a väčšiu časť týchto peňazí. Takže to je tá pomoc jednak v navýšení celkovej sumy a jednak v tom, že dostanú tie peniaze okamžite na to, aby ich mohli používať na ten nárast a oni si už rozhodnú, ako si ich rozložia. Bo takto by ich dostávali v dvanástinách. Dnes si môžu povedať, že väčšiu časť použijú v tej teraz na najbližšie 3 mesiace a potom menšiu časť použijú v druhej polovici roka. Takže je to úplne najhoršie, čiže dávame im ešte väčšiu flexibilitu pracovať s tými peniazmi. Ale už dnes vieme povedať, že samosprávy majú viac peňazí, ako počítali a ako sme im zobrali ako vláda tým rozhodnutím a parlament pri daňovom bonuse, ktorý smeruje dnes občanom do peňaženky. Ešte možno na dovysvetlenie, čo sa týka tej druhej časti, čo ste spomínali. Prvá časť, teda tá pomoc Fast Care, druhá časť by išla cez Slovak Investment Holding v podobe v podstate úverových nástrojov vo výške nejakých 115 miliónov eur. Tak čo sa týka VUC-čiek, tak oni v podstate budú mať možnosť, priestor čerpať nejaké úverové nástroje s tým, že aké tam budú napríklad podmienky pre nich, ak sa dá k tomu nejak konkretizovať. Teraz je to rokované, takže tie detaily vám v tomto momente neviem povedať. Ďakujem. Ako to bude vyrokované, budú oni informované ako prvé, ale určite aj verejnosť. Televízia Markíza. A už môžeme prejsť na to druhé kolo otázok? Druhé kolo? Prihlásili ste sa. Ostatné, sme povedali, že k téme, čiže ak máte... Prihlásili ste sa. Dobre, ešte mi napadla jedna vec k téme. Keď som robil reportáž minulý týždeň o tom fast care, tak vlastne reakcia obcí bola, že fajn, tešia sa z toho a že by boli radi, keby si aj iné ministerstva zobrali príklad a využili ich eurofondy, ktoré nepredpokladajú, že nejaká časť peňazí sa nevyužije a takisto to pomohli na rovnakú pomoc. Takže či vidíte aj na iných rezortoch takúto možnosť? Nie, tam, aby ste chápali, to není zase taký jednoduchý proces, pretože ten fast care bol rozhodnutie... Tam sú rokovania s Eurokomisiou. Tak, to bolo na úrovni Európskej únie rozhodnuté. Nielen pre Slovensko, to bolo aj pre ďalšie krajiny, ktoré teda mali ten vysoký počet ľudí utekajúcich pred vojnou na svojom území. Takže to nebolo, že teraz Slovensko sa rozhodlo, že tak mohlo urobiť. To bolo iniciatíva európska a my sme časť týchto peňazí mohli teda využiť na túto pomoc. Ale nie je to také, že teraz nejaké iné rezorty by si mohli zmyslieť. Tak jednoducho to nefunguje. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za účasť. Vidíme sa o chvíľku. Tak, ďakujem.